Filozofia randenia cez Tinder je krásna. Počas prvých viet hneď zistíš, či to skončí sexom. Základ je stretnúť sa čím najskôr. Nie som o nič výnimočný, ako tí, ktorí sa s tebou stretli predtým, a o nič lepší, ako tí, ktorí prídu po mne. Niekedy to zachráni fajn pokec. A už keď ani ten nie, tak aspoň fajn chlast. Snažíme sa čím skôr opiť a prejsť cez tie banálne témy, ktoré sme už rozprávali toľkým ľuďom, že zo štrukturovaného textu už máme abstrakt. Sex je už vlastne iná etapa. Kedysi som randenie rozdeľoval na dve časti. Pred sexom a po ňom. Malokrát sa stane, že si sadnete v posteli a zosúladíte sa. Je to úplne iná disciplína ako to rozprávanie. Stalo sa mi, že som očakával neskutočný zážitok, ktorý som posudzoval na základe vzhľadu osoby a veľmi som sa mýlil. A ten sex bol extrémne nudný. Stalo sa mi, že som neočakával vôbec nič a na ten sex spomínam dodnes. Teraz randenie delím na tri etapy. Je to pred sexom, po ňom a potom, ak sa rozlúčite. Neviem ako druhý, alebo mne vždy ostane trochu prázdno. Vždy sa snažím zo seba vydať to najlepšie. A cítim, ako som stratil čas a hlavne kus seba. Už nikdy v živote sa s tou osobou nestretnem a možno ani nikdy neuvidím. Tam to celé končí. Už si v podstate nič krajšie nemáte čo dať. Ono zo začiatku je to fajn. Časom sa to však všetko zráta. A postupne z toho vznikne len jednotný pocit na všetky tie rande ako celok. Je to o tom istom. Začína to pozdravom a končí spermatom. Ešte sa však môže stať riziko, že sa zalúbiš do kohokoľvek, keď s ním dlhšie spávaš. V sérii obrazov s názvom Každý deň mám novú spriaznenú dušu zachytávam autoportréty, ktoré odzrkadľujú moje fragmenty pocitov počas randenia. Nudu, vhášeň, orgazmus či prázdno.